Daná je kocka A až H. Zostrojte rez tejto kocky rovinou P, Q, R. Bod P sa rovná bodu H, bod Q leží na hrane AE a bod R leží na predĺženej hrane DC. V ľavej bočnej stene sú dané dva body reznej roviny Q, P. Ako prvý môžeme zostrojiť rez tejto steny, ktorým je úsečka QP. Danú stenu nevidíme, preto nevidíme ani jej rez. Vyznačme úsečku prerušovanou čiarou. V rovine zadnej steny sú dané body PR, ktoré patria do reznej roviny. Priamka PR teda určuje rez tejto steny. Označme ju priamka P. Priamka P pretne hranu GC v bode N. Zostrojme rez zadnej steny, úsečku PN, ktorú nevidíme. V ďalšom kroku využijeme rovnobežnosť rezov protiľahlých stien kocky. Zostrojme priamku Q, ktorá je rovnobežná s priamkou P a prechádza bodom Q. Priamka Q pretne hranu AB v bode Z. Úsečka QZ je rez prednej steny. Túto stenu vidíme, preto vidíme aj jej rez, vyznačme ho plnou čiarou. V rovine dolnej podstavy poznáme dva body reznej roviny ZR. Priamka ZR pretne hranu BC v bode X. Zostrojme rez dolnej podstavy, úsečku ZX, ktorú nevidíme. Na záver zostrojme rez pravej bočnej steny, úsečku XN. Tento rez vidíme. Rez kocky rovinou PQR je päťuholník QZXNP.